Slovensko zastavilo dodávky elektriny Ukrajine. Robert Fico odkázal Kievu, máme pripravené aj ďalšie opatrenia. Robo, si ty ale mačo. Okrem toho, že by si sa mal hanbiť a chodiť kanálmi dňom aj nocou za to, v akom ekonomickom srabe sa Slovensko nachádza, tak okrem toho, že nemáš hanby, tak ešte aj neskutočne škodíš tomuto štátu a tomuto národu. Určite ste, priatelia, mnohí z vás zachytili, že ihneď po tom, čo slovenský premiér začal robiť ramena, ozvali sa špičky politické z Poľska a z Rumunska a ubezpečili ukrajinských partnerov, že v prípade, ak my im zastavíme dodávky elektriny, tak oni nás bez problémov nahradia a ešte na tom aj zarobia. Takže takto my robíme politiku na všetky 4 svetové strany. My sme hrdí Slováci, aj keď s holými riťami. Pekný deň, priatelia. Ahojte.